Nemecký veliteľ dáva pokyn svojmu prieskumu, aby sa rozvinul do rojnice a opatrne postupoval vpred. Zabilo toho doma, potom zazbil trošku a horil. No. Opäť tí vojaci vlastne nevedia, do čoho idú, takže musia ísť veľmi... Dostávajú pokyn nemeckí delostrelci, že môžu ľubovoľne páliť, takzvané Feuer frei, čiže palba voľná, čiže potrebujú už iba len zamerať a vystreliť. Nemecké guľometné družstvo dostáva pokyn, aby sa posunulo vpred o 30 metrov a robilo vlastne podporu postupujúcim jednotkám. Priamy nápor.